Čaute tipci, Spectaver je tu opäť a máme pre vás pripravené druhé kolo Master of Trick. Do druhého kola sme vybrali v podstate jednoduchý trik, je to 360, ktorá môže byť použitá aj v serkách alebo v iných kombináciách, napríklad 3-6 bar, 3-6 table alebo 3-6 feeble. Je tam strašne veľa možností, takže som zvedavý, čo vymyslíte. A keďže v prvom kole zo pár ľudí nepochopilo presne pravidlá, tak by som vás chcel upozorniť, že ako náhle ukončíte serku s daným trikom a položíte dve kolesa na zem, tak nasledujúce triky sa už nerátajú. Tak dúfam, že teraz už bude všetko jasné. Som zvedavý na vaše vyhypované 3-6, dúfam, že sa zapojí čo najviac ľudí a vidíme sa o týždeň vo vyhodnotení. Čaute.